Čaute! Vítajte u mňa a ideme sa pozrieť do mojej chladničky. Takže aktuálne sme sa presťahovali prednedávnom a tá chladnička není taká veľká, ako by sme si prijali, aby bola, ale tak pomestíme tam aspoň tak nejak, nakupujeme na také 2-3 dní, lebo keď máte muža ako ja, tak aj takto dlhšie nevydrží. Každopádne, tak začneme asi, že nejak od hora. Tu sa nám skrývajú mlieka. Ja som extrémny milovník mliek od detstva. Ja som bola vždycky schopná vypiť, že liter mlieka. Ale teraz kľudne, akože mám rada aj nejaké alternatívy, akože napríklad, že mandlové mlieko, alebo potom máme tu kokosové mlieko. Toto z Jimimu je také, že hustejšie, takže sa super pridáva aj do nejakých akoby krémových pokrmov alebo polievok alebo tak. Takže úplná pecka. No a potom kimči, toto je fakt, že prvé kimči, ktoré mi reálne že chutí, lebo je to skvelá vec, aby ste podporili svoj černý mikrobióm, lenže vždycky, keď som ho ochutnala niekde inde, tak to bolo také, že vôbec, akože jem to, lebo je to zdravé, ale nechcem to, ale toto je také, že normálne príjem do chladničky a vyjedám to. Začne vždycky pípať, no musíme ju zatvárať a otvárať a ona začne asi po 2 minútach vždycky pípať. Ďalšia položka, tu máme, že mäsko, máme tu nejaké kuracie stehná dolné, kuracie prsia, ale to akože u nás fakt, ja predtým, keď som bola sama, tak ja som si nikdy nekupovala takto, že mäso, lebo mne sa to potom nechcelo akože jesť celý týždeň, takže väčšinou som bielkoviny čerpala z iných vecí, ale teraz to mizne veľmi akože rýchlo a v poslednej dobe sa snažím akože o dosť viac jesť aj ryby, takže máme tu že čerstvého lososa a pangasiusa, ktorého úprimne akože mám tu teraz prvýkrát takto čerstveho, takže neručím za to, že je to niečo, čo mi bude chutiť, ale je to zdravé, takže jedzte ryby. Tu máme ďalšiu vec, Vysočina, to nie je moje, ale môj muž si to rád dá do toastov a proste akože prečo nie. Raz za čas a šunky, ja milujem nejaké akože takto že zapečené alebo udené a nejaké vysoko percent. Ja to radšej zatvorím teraz na chvíľku, lebo už podľa mňa za 30 sekúnd začalo. Vec, ktorá nesmie fakt že nikdy chýbať v našej chladničke, sú tieto syrečky z Lidla. Akože je to taký ekvivalent olomouckých syrečiek, syrov, dobre, to je jedno, sírčekov, dajme tomu, ale nie sú také aromatické, čiže nesmrdia tak a úplne, že brutálne sa roztápajú, takže do nejakého toastu zapečené, alebo ja si ich úplne, že milujem dávať na vajíčka, alebo na rýžu, roztopiť úplne, že... Takže aj vy, čo nemáte radi olomoucké syrečky, tak skúste tieto z Lidla. Sú úplne, že brutálne dobrým zdrojom bielkovín. A potom tu máme, že syrečky, pretože nikdy nie je dosť syru, čiže aj dám parmezán. A zvykneme mávať, že mozzarellu alebo nejaké strúhané iné syry, ale tak akože aktuálne teraz takto, aby sme toto pomestili. Lebo najhoršie je, čo je, keď máš otvorených milión vecí, potom na to zabudneš a potom proste o 2 týždne to vytiahneš, že hupla. Ja neviem, či nejaká chladnička, ale začína pískať takto skoro proste. Ale k tým bielkovinám, hej, ja, ako som povedala, že milujem mlieko, tak ja som strašný závislák na mliečnych produktoch a mám čo robiť, aby som ich nejedla že až príliš, takže tvarohy, alebo teraz tu nemáme, ale väčšinou skyry alebo grécke jogurty, to je akože úplne že stable. Aktuálne to máme, že bezlaktózový tvaroh, lebo jem viac bezlaktózových vecí kvôli môjmu tráveniu aktuálne, aby to bolo akože také, že trošku ľahšie straviteľné. A kotič. Slano, na sladko, akože napríklad keď zmiešaš len, že kotič, vločky, vajíčko, do také bulky, dáš to do rúry, upečieš a máš proste pečivko a na to si už natrieš napríklad taký džemík alebo tak, čo tu máme tiež vlastne, to sú také že domáce džemy. Myslím, že od Starkej niekoho z nás, už neviem, ospravedlňujem sa. A potom tu máme aj tento z Jimimu, taký, on má takú konzistenciu ako keby takú viac, ako keby také želé, čiže nie je to úplne také, že džem, ale skôr také akože želé, ale veľmi zaujímavé. No a potom jedna vec, na ktorom, že extrémnu slabosť, ale fakt, že to je vec, ktorú asi jediná taká slaná vec, lebo ja som skôr taký sladký človek, ale ak chodím do chladničky niečo vyjedať lyžicou, tak sú to tieto fazulka s kukuricou v takejto, akože to je taká paradajková omáčka. Ja by som bola normálne schopná akože sadnúť a len tak akože jesť toto samotné. Ale musí to byť v tej paradajkovej omáčke, takže teraz už viete všetky moje slabosti. No a ďalej, samozrejme masielko, lebo na masielku všetko chutí lepšie, pretože tuk nám prenáša chuť v jedle, takže potom tie vajíčka na to maslo chutia o mnoho lepšie, ktoré vlastne máme tu. Keď sa dá, tak si zvykneme zohnať od nejakého farmára alebo tak, ale keď sa nedá, tak proste Lidl to istý. No
som taký človek, čo miluje z každého rožku trošku, čiže slané, sladké, ale väčšinou práve vajíčka, ktorých musíme mať vždycky zásobu. Práve to kombinujem s nejakým zdrojom bielkovín, čiže kotýž alebo nejaký olomoucký syreček a k tomu musí byť akože ovocie. Hej, že ovocia tu máme aktuálne čučoriedky, višne, ale máme vždycky akože toho z každého rožku trošku melónik teraz na leto a ja som fakt schopná, akože veľmi rada to kombinujem, že vajíčka a nejaká zelenina, ovocie, nejaký ďalší zdroj bielkovín, lebo z 2 vajíčiek zase toľko bielkovín nemáte. Takže väčšinou to. Zvykla som raňajkovať ovsené kaše kedysi, ale teraz som skôr taká akože proste, hlavne v lete, že nie je to také, že viac menej fresh. Mám rannú rutinu. Väčšinou vypijem teplú vodu s citrónom. To by malo tiež teoreticky podporiť akože to trávenie. A potom tu mám akože chlorelu, jačmeň a spirulínu, všetko akože v biokvalite. Sú to také greens, ktoré síce asi na tom úplne nepochutnáš, ale máš zo seba dobrý pocit, že si hneď ráno spravil pre seba niečo dobré a pre svoje trávenie. Tiež tu mám ešte tieto Bio Green Mix, ktoré sú akoby aj sladené, takže je to trošku ako keby ľahšie pre tvoje chuťové poháriky, aby si to zvládol. Takže to je taká akože ranná rutina, v podstate čo sa týka tohto. A potom sa vždycky vrhnem na raňajky. Môj prvý doplnok výživy bol, ja si pamätám, jak som nemala páru, ale úplne prvý na Vianoce som dostala, že takú veľkú pixlu proteínu. A ja si fakt pamätám, ja som možno 16 rokov a už vtedy som si z Jimbymu objednala asi 7 príchutí, proste proťaku. A to bola teda ešte taká akcia, že ku každej príchuti prišiel nejaký shaker, takže som mala 7 shakerov doma, ktoré som vôbec nepotrebovala. No a doteraz si pamätám na taký akože veľký slaný karamel, ktorý som potom bučila hrozne dlho, lebo to bola hrozne veľká pixla, no. Takže to bolo úplne prvý bol taký, že proťák. Rodičia s tým nemali problém, podľa mňa sa akože obávali, že čo vymýšľam, ale boli, akože mamina mi ho dala na Vianoce, lebo som si ho prijala, tak nejak som jej to akože naznačila. Ale tak ja som bola také tvrdohlavé decko, že aj keby s tým mali problém, tak s tým asi veľmi nepohnú, no. Ja som verila podľa mňa každému mýtu, ktorému som veriť mohla, od toho, že v prvom rade, že je jedlo, ktoré spôsobuje, že priberiem, takže ja prvý rok som sa sladkosti, ktoré inak strašne ľúbim, čo by ste mohli vidieť v niektorom z mojich šuflíkov. Som sa strašne tomu vyhýbala, lebo teda akože ak je to nezdravé, tak sa z toho musí priberať, alebo že ja neviem, ovocie nesmiem po obede, alebo že tuky musím absolútne minimalizovať, takže tie úplne najviac už vyvrátené, dúfam, mýty, tak presne tým všetkým som si ja prešla, no. Mám obľúbenú sladkosť od Jimbymu a to je, mám ho aj tu, ako môžem ukázať. Tu máme taký šuflík sladkosti, ale tu máme akože pro tip, ktorý som sa naučila od kolegu Imiho, že túto kukisku dať na chvíľku do mikrovlnky, akože fakt, že na chvíľku, na nejakých 30 sekúnd, minútku, nech trošku zmekne a potom dať na to kopček zmrzky. Extrém, ale úplne akože ja som veľmi, že sladkomelný človek, ale fakt ma zasíti úplne a stačí mi, že polovička z toho, hej, takže, ale vyskúšajte a keď vyskúšate, tak nám môžete dať v komentároch vedieť, že ak vám to chutilo, ale inak je to. No, ďalšia moja obľúbená sladkosť od Jimbymu, tu mám už len polku, akože snažím sa to neschalovať celé niekedy, lebo ja si rada odlovím z každej sladkosti trošku, tak potom to tak niekedy vyzerá, ale toto je proste, ak ste milovníci KitKat, a chcete mať takú akože, dajme tomu verziu, kde je menej cukru a len takú sladkú bodku po obede ku káve, milujem. Len je problém, že veľmi ľahko sa otvárajú ďalšie a ďalšie, hej, takže to je taký môj tréning sebaovládania, toto úplne, že totálne. Môj deň je nikdy tak busy, aby som nezaprioritizovala stravu. Skôr je to o tom, že častokrát sa presúvam a cestujem a potom väčšinou akože jedávame vonka, ale tak ide o to, že jak som si prešla aj takými rôznymi obdobiami tých reštrikcií a tak sa snažím proste vždycky, aj keď jem vonka, dať si niečo nutrične akoby plnohodnotné, ale zároveň proste vybrať si niečo, čo uľahodí môjim chuťovým pohárikom. Takže
Nikdy to není také, že by som bola úplne busy, že by som si vyslovene musela krabičkovať, tým, že prakticky aj moja práca je spojená s tým, že pečiem a varím, takže sa popútam aj najem samozrejme. Ale skôr teda v tých momentoch, keď ako niekam cestujeme, tak presne mám po ruke vždycky nejaký snack, lebo hladná žena je nebezpečná žena a v mojom prípade to platí niekoľkonásobne. Takže akože mať nejakú proteínku po ruke je vždycky super. A inak potom väčšinou akože skôr sa už vďaka Bohu nebojím si vychutať nejaké jedlo vonka, ale snažím sa stále ako keby myslieť na to, že okej, že aby to nebola úplne nejaká prasárna, ale niekedy je, a to v pohode, ale zároveň by to malo nejaké akože živiny, ktoré potrebuje to moje telo. No, akože ja keď úplne, že cestujem a niektoré benzínky už sú také, že sú fakt vybavené akože dobrými vecami, tak bývajú také akože také tie fitness sendviče, kde máš akože celozrnný chlebík a v tom je proste aj mäsko a nejaké akože je tam nejaký jogurtový dressing, čiže nič nejaké úplne že prasárna. Takže to je také, že to si zvyknem akoby kupovať väčšinou takto, že na cestách, na benzínkach alebo tak. Jedna polička, ktorá podľa mňa musí byť že v každej domácnosti, lebo bez toho je to trošku smutnejšia domácnosť, je polička s arašidovými maslami, respektíve nie arašidovými, ale orieškovými. Takže tu máme momentálne takúto výbavičku. Moje úplne, že extrémne milované je pistáciové, čisté pistáciové maslo. A ja si ho zvyknem dávať, že fakt, že aj na slano, aj na sladko. Alebo potom kombinácia, ktorá, keď som aj točila videa, alebo bol nejaký festival, alebo niečo a hovorila som o tom, že kombinácia arašidového masla s kyslou uhorkou je úplne že top, tak ľudia sú vždycky, že to nemôže chutiť dobre. Ale potom, keď na to prídu, že niekedy treba najskôr ochutnať, až potom hovoriť a tvoriť si názor, tak skúste, hej, vyskúšajte. A ďalšia vec, ktorú mám fakt strašne rada, je tahiny. Tahiny je vec, ktorá, keď ju ochutám len tak akože na lyžičke, tak si poviem, že ale potom, keď akože je na tom jedle, tak zrazu podľa mňa mení chuť a chutí úplne inak. Čiže tahiny je vlastne pasta zo sezamových semiačok. Takže ak máte radi sezamové semiačka, tak určite vyskúšajte. Tu máme na rýchle rána, keď nestíhaš, strašne dobré veci. Napríklad, toto si väčšinou dávam ako snack. A ja som taká skeptická voči takým veciam, ktoré proste máš len zmiešať a aby to bolo dobre, ale tento mix akože fakt úprimne zo srdca brutálne dobrý, na to si dáš len nejakú lyžičku, ja neviem, skyru alebo niečo studeného, máš teplúčky mac cake, za 2 minúty hotový, keď nestíhaš úplne, že top. Alebo aj keď stíhaš, ale máš proste chuť na niečo. Potom ďalšie veci, rýžová kaša, pohánková kaša. Hej, tiež také akože veľmi rýchle spôsoby, ako do seba dostať raňajky. Mala som hardcore dietu. Akože mala som hardcore dietu práve v tom prvom roku ako keby cvičenia, kedy som to strašne zle uchopila, takže ja som reálne jedla, že 1300 kalórií za deň, keď som si to spätne potom počítala. Mala som na nejaké akože do 15 gramov tukov a po obede som nejedla vlastne akože žiadny sacharidus, lebo som sa strašne toho bála. Ja si presne pamätám, jak som sa dočítala v jednom článku, že by som mala po tréningu nejak doplniť proste akože sacharidy a takto. Dala som si rýžu, mala som také výčitky jak svet. Na druhý deň som myslela, že som úplne pribratá proste, takže áno, že do takýchto extrémov sa človek vie dostať. Takže mala som takúto dietku, ktorá akože bola extrémistická a moje tie začiatky boli celkovo takéto, no. Ale inak ako teraz cieľene už akože, kým nemusím, teraz som musela zo zdravotných dôvodov treba nejak obmedziť jedlo alebo takto, keď som bola pred nejakými testami, ale proste mi to pripomenulo to, že obmedzovať sa overall proste nikdy není nič, čo fakt človek dokáže robiť dlhodobo. Teraz aktuálne v tomto období je to také, že vlastne tým, že mne sa začali diať akoby nejaké veci s trávením a tak sme hľadali akože čo vlastne môžem, čo nemôžem. Stále hľadám, takže stále tak nejak akoby skúšam. Ale minimálne som akože vynechala na čas lepok a laktózu. A teda napríklad preto aj tu máme tieto bezlepkové akože varianty ovsených vločiek, alebo potom mám ešte v druhej poličke tiež z Jim Beamu kinou bielu, čiernu. Čiže tu máme vlastne kinu, ktorú ja úplne akože milujem. Má ako asi jediný rastlinný zdroj, že asi nie úplne že jediný, ale jeden z mála rastlinných zdrojov je tam celé spektrum aminokyselín, čož proste pri rastlinných veciach sa nedieje, takže aj super zdroj bielkovín. A tá čierna mi v niečom pripomína proste mak. A ja úplne že milujem mak, takže dá sa spraviť, že na sladko.
Takže aktuálne sa teda snažím vyradiť lepok, laktózu. No a potom idem tak trošku bola také, že FODMAP dieta sa to volá, takže tam máš nejaké obmedzenia proste, že musíš obmedziť veci, kde je fruktóza, takže niektoré ovocie nesmiem a niektorú zeleninu a takto. Takže je to teraz také obdobie pre mňa ako pre milovníka jedla náročné, ale zároveň si uvedomujem, že proste niekedy na čas je dôležité nejakým spôsobom si uvedomiť, že potrebujem zaliečiť to črevo a potom verím, že znova pôjdem na croissant a vychutám si ho s kapučinou s normálnym mliekom a teším sa na to úplne brutálne. Akože v kedysi by som povedala, že donuty. Akože ja som milovala donuty, ja som si robila, že donutovú nedeľu, že vždycky som si šla kúpiť nejaký donut a schvaľovala som ho. Teraz ma to nejak prešlo a teraz presne takú obsesiu mám s croissantmi. Akože, ale musí byť, som veľmi picky na to, aby to bol veľmi dobrý croissant. Slaný cheat meal, akože ja hlavne akože nedefinujem tie veci, že cheat meal alebo tak, lebo proste to bol pre mňa napríklad, že problém niekedy aj v minulosti, že som si to označovala akože za niečo, že teraz cheatujem. Proste je to taká nejaká súčasť toho môjho jedálničku obecne, ale z tých slaných jedál, povedala by som, že nejaké cestoviny syrové, alebo niečo so syrom, alebo kľudne pizza naložená proste so syrom, alebo takéto veci, aj keď úprimne ja som fakt ten človek, ktorý slanému jedlu úplne akože ľahko odoláva, hej, že proste akože dám si, ale nie je to také, že musím to mať. Naopak taký French toast, alebo taký croissant, tak to je úplne akože inde. Ale z tých slaných skôr akože milujem skúšať také rôzne kombinácie, zaujímavé, keď ideme niekde a presne nejaký akože egg benedict a je to spravené nejaký Korean barbecue štýl alebo čo, tak proste no. Čím zaujímavejšia kombinácia, tým lepšie. Sladké. Vzácnej návšteve by som asi uvarila niečo, čo ich presvedčí o tom, že sa nemusia veci komplikovať, aby boli dobré. A napadá mi, že spraviť akože len klasicky akože lososa. Ja ho strašne rada robím v rúre, lebo prišla som na to, že vtedy chutí tak nejak akože najlepšie, aspoň nie najviac. A k tomu by som spravila, že buď bataty alebo zemiaky, proste len pečené zemiaky, proste dáš ich do oleja, trošku presne ich hodíš tým lososom do rúry a potom, keď sa upečú, tak ich len takže roztvoríš, nabombíš tam syr, zapečieš a navrch dáš smotanku, jarnú cibulku a proste ideš. Hej, že je strašne jednoduché jedlo, ktoré máš v podstate hotové za, ani nie že za chvíľku, trvá to možno dlhšie, ale nestojí ťa to moc práce a chutí to tak ako, že si sa narobil na tom a pritom, že vôbec. To je strašne ťažká otázka vždycky, ale mám na to odpoveď, lebo kebyže fakt, že musím niečo jesť, tak je to skyr alebo tvaroh alebo akýkoľvek proste mliečný výrobok typu jogurtového a do toho granula, nejaké orechové maslo a proste ovocie. Toto je vec, ktorej sa ja viem, že objesť a ešte nejaké trubičky z Lidla do toho, hej, chrumkavé, čokoládové. Ja ich mám podľa mňa dosť, ale ľudia sa teda dosť čudovali na tom, že tie kyslé uhorky jedám s arašidovým maslom, čo pre mňa je akože úplný štandard. A teraz mi napadla jedna kombinácia, ktorá je možno taká moja a možno skôr manželová, ale povedzme, že ma na to zbaril, dajme tomu. Robila mi, že toast, do toho syr, arašidové maslo a marmeláda. Hej, že proste ten syr je v tom, ten syr je strašne neutrálny, ako keby v tom zmysle, že on, aj keď som točila videa divné kombinácie chutí a dala som si syr s čokoládou, tak to bolo fakt dobré, proste. Hej, takže ako neviem, že teraz s nibou to bude dobré, ale nejaký ajdam alebo tak, úplne super, takže hej, toto je taká zaujímavá kombinácia. Je no, akože minule sme presne boli v reštike a dali sme si omáčku a mala byť hubová a oni tam dali kôpor. Ja to nezvládam, akože to je fakt akože, ja to len cítim a proste, že vôbec. Ale inak akože okrem toho nie, mala som takýto vzťah ku krevetám. Ale potom jedného dňa som sa zobudila a že daj si krevety, tak som si ich objednala a potom, že ono to už není také zlé, také to neviem, čo sa stalo, akože chute sa menia. Ale pri kôpore to bude asi dlhá cesta a myslím si, že sa na tom asi nikdy nič nezmení. Už si dávam pozor. Sľubujem, už si dávam pozor, mám tu aj takúto akože fľašku poriadnu. Podľa mňa základ pitného režimu, a hovorím za ženské obecenstvo, je mať proste peknú fľašku pred sebou. A hej, lebo streglovala som s tým dosť, že som také, že akože nenapadne ma úplne sa napiť, ale teraz ako aj s tým trávením riešim viac veci a takto, tak akože dávam pozor.
No najčastejšie ja sladím, že steviou, akože tu nám používam takéto akože tabletky ako do kávy, toto si vždycky len rozdrvím nejaké, ja neviem, 2-3 do kaše alebo tak, že vlastne je to akože prírodné sladidlo a ďalšie prírodné sladidlo je čekankový sirup, ktorý je aj skvelým zdrojom akože vlákniny, takže to je tiež také, že toto zvyknem, alebo potom do koláčov, keď chcem akože spraviť niečo s nejakou nižšou kalorickou hodnotou alebo tak zvyknem používať erytritol. Hej, že proste je to prakticky super v tom, že keď potrebuješ fakt tú kryštálovú konzistenciu v niečom, alebo ja neviem, chcem obaliť akože v škoricovom cukre, tak si ten erytritol zmiešam v škorici so škoricou a používam teda na sladenie tri veci vlastne. Erytritol, steviu a šekankový sirup. No a možno, že moja najobľúbenejšia polička. Oriešky a liofilizované ovocie, pretože vy viete, že ja rada používam klém, čo chrumka, to chutí, takže aj keď nech je to kaša, nech je to čokoľvek slané, sladké, ja oriešky fakt dávam všade a snažím sa ich mať čo najväčšiu variabilitu, čiže makadamové oriešky, teraz tu máme ľamové semiačka, ktoré si zvyknem ale vždycky takto trošku akože rozomlieť, lebo vtedy akoby vieš z nich dostať to, čo ti ponúkajú. A ďalšie semiačka, brazilské oriešky, pistácie, ale moja fakt, že obľúbená vec a na Jimmy je toto fakt akože brutálne dobré, lebo veľmi veľká variabilita toho je tam. Liofilizované ovocie. Napríklad toto je, že dračie ovocie, alebo tu už mám toho tak akože pomenej, ale dochádzajú mi, ale sú to akože sušené figy a ešte tu mám čerešne. Takže to je presne také, že máš chuť na niečo proste sladké, ale zároveň akože zdravé, tak si dáš proste... Alebo napríklad toto, keď dáš do smutička, tak si to spraví, že brutálne krásnu farbu, akože 10 z 10. Konečne dúfam, že aj vy si upečiete nejakého dobrého lososika s nejakými dobrými zemiačikmi v rúre pre návštevu a že ste sa niečím inšpirovali. Hlavne nezabudnite prosím vyskúšať arašidové maslo s uhorkou predtým, než to odsúdite. Nezabudnite lajknúť toto video, napísať do komentáru, čo vás prekvapilo v tej chladničke a s čím sa možno stotožňujete. A budeme sa na vás tešiť pri ďalšom podobnom alebo úplne inom videu.